deje až po skutočný vznik, ktorý máme na počiatku roku 2015. Ale k tej vašej otázke, podľa môjho názoru ide o konkurenčný podnik, ide o napodobeninu Európskej únie, ide o to, že Rusko nechce ostať izolované. Rusko si uvedomuje, že vlastne stratilo určitý veľmocenský status, je to za super veľmocenský a bytostne potrebuje navrátiť sa k tým slávnym časom, kde vlastne Rusko alebo Sovietsky zväz bolo jedna z dvoch super veľmocí, okolo ktorých sa krútil svet. Teraz už to nie je pravda a Rusko si veľmi dobre uvedomuje, že ako zvyknem hovoriť, jedného krásneho dňa si Američania a Číňania sadnú za rokovací stôl a budú diskutovať o tom, ako bude vyzerať budúcnosť sveta. A Rusko tam nebude. Nebude tam možno ani Európska únia. Rusko sa preto bráni, vytvára za dosť komplikovaných z prírodných javov ekonomickú úniu, hospodársky zväz a dúfa, že postupne, podobne ako Európska únia, táto ekonomická únia so všetkými prírodnými javmi, ako je spoločný trh, spoločný ekonomický priestor, že táto únia prerastie v politickú úniu. Takže úplne nakoniec áno, je to podľa môjho názoru, skromného názoru, jednoznačne konkurencia voči expanzii západných ideí a západných integračných štruktúr. Nie je to prvá, šanghajskú spoluprácu a CSTO, konkurenciu voči NATO, ale žiadna z týchto štruktúr, z týchto integračných uskupení zatiaľ nemala nejaký výrazný úspech. Otázka je, či táto únia úspech bude mať, ale to je zhrnutie. Takže to je otázka. Veľmi pekne. Podobne poprosím, aby sa k danej otázke vyjadril. Ďakujem. V prvom rade ďakujem organizátorom, že otvorili túto tému. Mňa to veľmi príjemne prekvapilo, pretože je to téma, o ktorej sa nejako zvlášť nehovorí, pritom je to, dovolím si povedať, jedna z najdôležitejších tém súčasnosti, ak nie vôbec najdôležitejšia udalosť roku. A nezneužijem to, ako sa kolega bál, že proste nebudem reagovať, ale dovolte mi povedať svoje úvodné slovo trošku zo širšej perspektívy a vysvetliť, čo sa deje, lebo podľa môjho názoru prežívame najzásadnejšie zmeny, geopolitické zmeny, ak ich nechcem nazvať priamo revolučnými, od roku 1989. A Eurázijská únia je toho súčasťou. Od stroskotania kola v Doha, keď Svetová obchodná organizácia sa nedokázala dohodnúť na nových pravidlách a nahrádzala ich buď bilaterálnymi dohodami, ktoré do toho vnášali chaos, alebo obchodnými blokmi. Sledujeme v svetovej politike a ekonomike trend, ktorý sa začína nebezpečne približovať k tomu, čo by sme mohli nazývať vojna ekonomických blokov. Asi najznámejší blok v súčasnosti, o ktorom sa hovorí, teda viac sa o ňom hovorí v Európe ako u nás, je transatlantické investičné partnerstvo, teda Európsko-americká obchodná zmluva známa pod skratkou TTIP. Nie je to však jediná dohoda, pretože rovnako intenzívne sa dohaduje transpacifické partnerstvo, do ktorého sú zapojené štáty ako Japonsko, Austrália, Malajzia, Mexiko, Spojené štáty. A rovnako Čína iniciovala projekt, ktorý je síce tiež len v rovine úvah, ktorý sa nazýva obnovenie hodvábnej cesty. O čo ide v týchto projektoch? Predovšetkým nemôžeme oddeliť vznik Eurázijskej únie od TTIP. A otázka vzniká, prečo Spojeným štátom
štátom tak veľmi záleží a prečo tak tlačia na pilu, prečo všetky aktivity aj na Slovensku, ktoré sú organizované od TTIP, sú organizované americkou ambasádou a prečo im tak strašne záleží na urýchlenie týchto rokovaní. Tak oficiálne zdôvodnenia sú, že predsa bude to nový veľký trh, ktorý prinesie nové pracovné miesta. To je prosím pekne lož. Pretože my máme už skúsenosti s takýmito blokmi. Pekným príkladom je nafta, ktorá zničila milióny pracovných miest a vôbec dohody tohto typu nevytvárajú pracovné miesta, nie sú o vytváraní pracovných miest, ale sú o efektivite a istom druhu špecializácie. Takže ak to nie sú pracovné miesta, čo to je? Hovoria, že je to znižovanie colných podmienok, no ale tak EU ako aj USA sú predsa členmi Svetovej obchodnej organizácie a clá sú už tak nízke, že aj keby to zrazili na nulu, tak toto ekonomicky nejaký veľký prielom neprinesie. Ak to nie je v tejto rovine, tak sa musíme pýtať samozrejme na neinvestičné motivácie, ktoré sú v prípade Spojených štátov veľmi jasné. Ponechať si dominanciu v tejto oblasti, ponechať dominanciu upadajúcemu impériu a zároveň, o čo sa vedie najväčší spor v rámci Európskej únie, snažiť sa, aj keď to oficiálne kruhy popierajú, ale dosiaľ nedali nejaké záruky, snažiť sa znižovať štandardy, ktoré v Európe sú v rámci či už spotrebiteľských práv, environmentálnych práv, sociálnych práv a tak ďalej. Inými slovami, ono aj keby sa to, samozrejme, že to ešte nie je v rovine, že by sa to nakoniec, nemusí to byť tak, ako sa obávajú občianske organizácie, ale v každom prípade tá motivácia, prečo vôbec americké korporácie sa ženú do toho, je viac menej jasná, ale ten najdôležitejší zmysel toho všetkého je geopolitický a som presvedčený, že zmysel TTIP je ekonomicky odrezať Európu od Ruska. To isté sa diskutuje v rámci transpacifického partnerstva. Tvoria ho štáty, nie náhodou sa Čína sťažuje, že bola vylúčená z tohto zoskupenia, pretože ide o štáty, ktoré boli doteraz v posledných rokoch Japonsko a Austrália ekonomicky naviazané na Čínu, ktoré mali najväčší obrat práve s Čínou a snahou Spojených štátov je vrátiť ich na trajektóriu späť k nim. A potom je tu samozrejme Čína, ktorá sa vyblokovaná z týchto zoskupení snaží urobiť svoj nový projekt, aj keď hovorí, že to nie je obchodný blok, ale hodvábna cesta má predovšetkým slúžiť ekonomickým záujmom Číny. Môžeme sa teraz spýtať, že kde je v týchto blokoch Európa? Už musím povedať, že Európska únia je momentálne pasívnou obeťou geopolitických hier, ktoré sa momentálne odohrávajú. A my by sme už mali konečne začať diskutovať o tom, ale k tomu sa vrátim až v druhom bloku, aké sú skutočné záujmy nás, nemyslím len ako Slovenska, ale keďže sme Európania, tak Európy, Európskej únie, pretože tie záujmy sú celkom iste odlišné od záujmov tak Spojených štátov, ako aj Ruska. V tomto zmysle Eurázijská únia je prirodzená reakcia na snahy Spojených štátov monopolizovať isté ekonomické vzťahy a čuduj sa svete, hoci sa na to mnohí pozerajú pohoršenie, áno, Rusko má svoje záujmy ekonomické, legitímne ekonomické záujmy a chce byť jedným z pólov svetovej ekonomiky a politiky. Či sa nám to páči alebo nie, toto je prirodzený ruský záujem a otázka je, aký v tomto všetkom, keď som popísal tie jednotlivé bloky, je záujem Ruska. Čo sa týka eurazianizmu, a tam už skončím, tiež by som nepovedal, že to je len akýsi blesk z jasného neba. Eurazianizmus je stará filozofia, ktorá má svoje korene v 20. a 30. rokoch 20. storočia. Formulovali ju napriek tomu, čo novinári radi tvrdia, že je to pokus o obnovenie Sovietskeho zväzu.
formulovali ruskí emigranti. Dnes je akýmsi guru alebo takým intelektuálnym nosičom tejto idei ruský filozof a politolog Alexander Dubin, ktorý je podľa môjho názoru napriek tomu, že mnohí Slováci, ako som si všimol, k nemu tak vzývajú ako k novému panslávskému spasiteľovi, podľa môjho názoru veľmi nebezpečný človek. Orientácia toho, alebo svetonázor toho človeka je neidentifikovateľný, ale je jasné, že vzhľadom na svoju minulosť sa pohybuje vo veľmi zvláštnych kruhoch, ktoré sú lemované nacionálno-bolševickou stranou Ruska, otvorenými neonacistami, ale aj akýmisi slavianofilmi, pretože on sám napojenie na fašizmus popiera, čo ale nemôže popierať je jeho napojenie, personálne napojenie na isté osoby. A čo ma oveľa viac znepokojuje, to sú jeho názory. Slovenská verejnosť, ktorá surfuje po internete, je zoznámená s vyňatkami jeho diel. Ja si myslím, že oveľa dôležitejší, než to, čo je poprekladané, je jeho kniha Filozofia vojny, ktorej naplno odhaluje svoj dosť chorý militarizmus, kde ruskú spoločnosť vidí v rozdelení niekoľkých kást, kde tá vojenská kasta má stáť najvyššie, snaží sa o obnovenie akýchsi konzervatívnych hodnôt, napokon on nosí aj takú dlhú bojárskú bradu, že vyzerá tak trochu ako Rasputín. Čiže je to dosť smiešné, ak jedna skupina, ktorá odmieta americký imperializmus, sa vrhá do náručia niečoho, čo v žiadnom prípade nie je myslené ako panslovanský ideál, pretože eurazianizmus nestavia na panslavizmu. Ideológovia eurazianizmu sami tvrdia, že oveľa bližšie ako západoslovenské národy sú im uralsko-altajské národy a že Rusko ako centrum novej civilizácie alebo nového štátu je pre nich oveľa podstatnejšie, kde by sa malo dokonca časom napojiť aj Mongolsko, je to pre nich oveľa dôležitejšie ako nejaká spolupráca so Slovánmi. Takže opäť tu vzniká otázka zadefinovania si našich skutočných záujmov v tomto priestore, lebo nie sú jednoduché, ale stále sme pasívnymi pozorovateľmi tých hier, ktoré sa dejú okolo nás. Ďakujem pekne, pán Fudár, za veľmi taký vyčerpávajúci aj historicko-filozofický prístup. To je v poriadku. Ja by som mal aj na vás otázku, pán Vítkovič, ako vy vnímate Eurázijskú úniu, či to naozaj vnímate ako supera, ale možno skôr ako partnera pre Európsku úniu, a možno aj v kontexte toho, čo sa deje v posledných dňoch. Zatiaľ sme nehovorili napríklad aspoň z médií, čo som zachytil. Včera bolo údajne vytvorenie aspoň formálne rezervný fond týchto 4 krajín rozvojových, kde sa teda radí Brazília, Rusko, Čína a myslím India. Čiže v tomto kontexte aj Južná Afrika, pardon, čiže do 5 krajín. A ako vnímate vy túto integráciu, ktorá momentálne prebieha v eurázijskom priestore? Tak ja ešte raz ruský priestor je Kolumbie. Bol jeden taký, čo sedel v Bielom dome a stále sa predstavil, keď rozprával, že chce Kolumbii vstúpiť. Potom prišiel ešte vo Peči. Toto celé, čo rozprával momentálne, to téma je čistá hospodárska logika veľkých budúcich výnosov a možností ekonomických, aby nastaviť potom ako svet. Zintegroval do tých rôznych blokov, ktoré sú navzájom trošku ako keby ešte investične a voľnou kapitálovo neúplne prepojené. Ja mám fakty, ako či niekto voľa bude momentálne uvažujem o nejakom euroazianizme, to neviem, ale neviem, či to je náhoda, v júli 2014 to objednala komisia a vydali toto Ilfasol, Martínez a Zozo Víkman, neviem, kto je Martínez a Zozo, viem, kto je Ilfasol a Víkman, to sú ekonomovia, ale sa to, či môže EU východné partnerstvo byť záchránené. Je to ekonomická simulácia cez pokročilé modely podľa obchodu. Nebudem si to otravovať, to bola prenačka našich hodín, tak s nejakým kresleným oknom. Do budúcnosti
analýzy, klasické metodológia Interportu, Rinko van der Steen, konkurencie, schopnosti bilaterálnych, multilaterálnych, všetkých možných obchodných tokov za x rokov a zistili, že áno, a dojde k tomu, že Ukrajina a naše štáty, ktoré momentálne o tom uvažujú, vstúpia do ruského partnerstva s EU, oni to volajú EU DIP, tak im narastie obchodná výmena o 80% dlhodobo, ale čo najväčšia sranda, ak by bývalé sovietské republiky, kde všetky, čo dnes vietajú v nejakých zložitých vzťahoch, integračných, neintegračných, sú na to, nie sú na to, podpísali asociačnú dohodu, budú podpísovať, uvidíme ešte akú, sa zintegrovali naspäť, tak ten náraz obchodu bol trojnásobný, 300% medzi nimi. To je štruktúrálny problém. Totiž, ak tie štáty skočia, špeciálne Ukrajina, do toho stavu konkurencie, aký je vo svete, globálnej, tak v podstate prechodne na tom získajú, celkom spoľahlivo zlikvidujú isté časti, hlavne východoeurópskeho priemyslu, toho ťažkého, alebo teda toho tradičného oceliarskeho a tak ďalej. Polsko ešte veľko zaplače, nielen Polsko aj Slovensko. A počasie tie efekty odznejú a v podstate jediné, čo bude výsledkom plnej integrácie Ukrajiny do EÚ, bude ešte väčší nárast nerovnosti a nezamestnanosti na Ukrajine, aký je dnes. My pracujeme s hypotézami, ktoré sa ako keby príliš často a príliš rovnako odvíjajú od nejakých niekedy aj takými dosť povrchnými konšpiráciami z oboch strán, modelovaných veľkých geopolitických úvah. Keď vychádzajú pravidelne vo svete každý deň, aj vo Washingtone, aj v Bruseli, aj všade, aj v NATO. Ale to, čo vidíte dnes vo svete, a to súhlasím aj s tým, čo som začal označovať, je otázka chleba a roboty. Lebo ak sa pýtame, že kto bude zastupovať záujmy dnes skutočne veľmi pasívnej a povedal by som vierne nahlúplej európskej elity, ktorá momentálne formuje novú komisiu a tak ďalej, v týchto zložitých rokovaniach medzi USA, Čínou, euroazijskými nejakými zoskupeniami, Blízkym východom a tak ďalej, tak si to neviem dobre predstaviť, pretože treba sa otvorene opýtať, záujmy koho majú zastupovať európski politici a aké sú naše záujmy, aké sú záujmy ich. To, čo dnes vidíte v špeciálnom vzťahu v Ukrajine, rátane cieľ, aké boli Ukrajine odpustené, kvót, prechodne, na čo boli, na čo neboli, dokedy a tak ďalej. Spôsob, aký Ukrajina uzavrela a vyhandlovala dohodu s Medzinárodným fondom o špeciálnom úvere za prispätia Európskej únie, tu sú tie texty, tu sú výsledky, tu sú prepočty zo stránky MMF. To všetko je iba o tom, že v skutočnosti aj za Brusel v tých rokovaniach jednajú len vybrané časti európskej oligarchie, ktoré si vymáhajú to o vzťahu Ukrajine, čo vyhovuje ich biznisu a im. Európska únia vôbec nepostupuje nejakým ani federalistickým, ani centrálnym prístupom v týchto rokovaniach, a to je sa týka rokovaní TTIP. Čiže ešte raz, ak teda je k tomu viac, ale na úvod som nezdržoval obyčajne, podľa mňa každý aktér tejto hry dnes, dokonca aj Rusko, v podstate má svoje záložné plány, či už vojensko-politické alebo najmä ekonomické. Každý aktér tejto hry, kde je momentálne v centre prakticky Ukrajina, toho sporu a to boisko a nejaký lakmus tých vzťahov, v podstate prezentuje hlavne záujmy svojej národnej oligarchie alebo integrované európskej oligarchie, samozrejme americkej. A to, ako bude vyzerať konečná podoba týchto spolkov, až bude formalizovaná, až bude mať nejaké dlhšie trvanie, až sa bude meniť počasie opäť. To naozaj záleží od toho, ako máte nezrovnožené ekonomické pomery, odvetvia, produktivitu a najväčšie firmy. Absolútne to nerozumiejú politici a musím povedať,
povedať, že najväčšia chyba, najväčší potvor je povedať smutok, že viem, že absolútne názor tie chyby a nie. Napriek tomu, že z toho, čo sa vo svete píše, robí sa rozdiel. Veľmi dobre vidieť, aké sú pravdepodobné scenáre a efekty týchto rozhodnutí. Tak to je. Ďakujeme pánu Vitkovičovi. Predtým, ako bude priestor na divácké otázky, teraz po prvom bloku. Táto otázka pôvodne bola plánovaná, takže trošku narúšame scenár. Verím, že sa to hostí nedotkne, ale keď sme na tým rozmýšľali, predsa len lepšie o tom teraz hovoril, lebo aj pán Vitkovič to navodil o akýsi záujem v tom geopolitickom priestore. Možno by sme mohli dať teraz priestor pánu Samsonovi. Vy ako to celé vnímate, pretože Európska únia je tiež niekedy vnímaná ako možno istý monopol Francúzov a Nemcov. V prípade Francúzov je to možno viditeľné v tej poľnohospodárskej politike. V prípade Nemcov v súvislosti možno aj s eurom a s tými zásahmi Európskej centrálnej banky. Na druhej strane moji nielen analytici, ale aj ľudia hovoria, že Eurázijská únia je akýsi projektom Vladimíra Putina. Dokonca nie Ruskej federácie, ale že je to niečo, čo zišlo z jeho kancelárie, z jeho pera. Takže chcem sa vás pýtať, pán Samson, ako vy toto celé vnímate, že jednoducho sa tu stretávajú možno záujmy určitých veľmocí a možno aj tie menšie krajiny, vrátane Slovenska sa v tom priestore strácajú. Na tú otázku sa dá hovoriť v podstate veľmi veľa. Geopolitika je niečo, čo uchádza do srdcia, ktorým sa všetkých nás Európanov po roku 89, ale v Rusku podivu ide o nejakú disciplínu politológie, ale o ideológiu. Ako zvykne hovoriť kolega z Záhradskej univerzity, Radovan Vukadinovič, v Rusku jednoznačne geopolitika nahradila marxizmus a leninizmus. To znamená, vychádza z toho, že Rusko je ohrozené, že Rusko sa musí vrátiť, alebo by sa musí vrátiť k svojim bývalým sovietským hraniciam, čo najviac, čo sa Rusku asi nepodarí. Problém s geopolitikou a s návratom do bývalých sovietských hraníc je aj s tým, ako interpretujete sovietské dejiny. Je zvláštne, že po roku 1991, keď sa rozpadol Sovietský zväz, bolo na sovietských univerzitách veľmi liberálne prostredie pre učiteľov, ktorí interpretovali dejiny Sovietskeho zväzu. V podstate každý vysokoškolský pedagóg si mohol urobiť vlastnú predstavu, vlastnú schému toho, ako bude učiť dejiny Sovietskeho zväzu. Vladimír Putin bol tým človekom, ktorý pod záštitou Ruskej akadémie vied pokrstil doslova do písmena zvláštnu knihu Krátka história Sovietskeho zväzu, stručné dejiny Sovietskeho zväzu, kde majú už učitelia na stredných a vysokých školách predpísané, ako majú vysvetľovať kľúčové okamihy sovietských dejín. A tam sa dozviete aj množstvo analógií, ktoré sa týkajú euroazijskej integrácie. Dozviete sa, že samozrejme Stalin robil chyby, ale robil ich preto, že bol tým nútený západným mocnostiami. Dozviete sa, že intervencie, vlastne okupácie Maďarska, roku 1956 a Československa neboli v súlade s medzinárodným právom, ale na druhej strane koniec koncov vtedy prebiehala studená vojna. Dozviete sa spúštu iných vecí a keď si hráte o súvislosti s tým, čo ruský prezident hovorí, to, že euroazijská integrácia, takže citujem, sa bude opierať o hodnoty Sovietskeho zväzu, tak tu vidíte, že tá kompatibilita
podľa poradia, zazneli pomerne silné slova. Ja len čo sa spomínam z prejavu pána Samsona, z tohto encyklu, úpadok Ruska, ako vidíte vy, pán Chmela? No, začnem po poriadku, zazneli tu slova, s ktorými nesúhlasím a potom aj slova, ktoré sú jednoznačne nepravdivé. Takže hneď od začiatku. Euroázijská únia sa nezrodila v Putinovej hlave, to exaktne sa dá dokázať, že je to projekt Ruskej akadémie vied, ktorý si Putin osvojil. Putin nie je žiadny vizionár, Putin je pragmatický človek, ktorý vie veľmi vychcane využívať tie vplyvy z okolitého prostredia. Prvá vec. Druhá vec, hovoriť, že Eurázijská únia je nový sovietský zväz, je rovnaká tupina ako tie nepričetné skupinky tu, čo hovoria, že Európska únia je nový sovietský zväz. To je z tej istej kategórie uvažovanie, pretože to nemá žiadnu oporu. Dokonca neviem, odkiaľ má môj kolega ten názor, že Putin, kedy to povedal, že Putin sa bude opierať o hodnoty Sovietskeho zväzu. Nikdy som to nepočul, nikdy som to nevidel. Naopak, ak tu máte tablety, môžete si hneď vygooglovať správu o založení Euroázijskej únie, kde je Putinovo vyhlásenie, že Euroázijská únia sa bude opierať o klasické integračné hodnoty slobody, demokracie, trhového hospodárstva, bla bla bla, ktorý teda ničím nevybočil z toho mainstreamového diskurzu o týchto veciach. To poprvé. Samotná motivácia Ruska, viete, ako dá, samozrejme, že Euroázijská únia nie je a nikdy nebude projekt, ktorý by sa dal hodnotovo, politicky, akokoľvek porovnávať s Európskou úniou. Nejde to, pretože ruské myslenie, ruská mentalita je naozaj iná. A tu sa paranoidní rusofóby potešia z toho, čo teraz poviem, že skutočne ja to najväčšie nebezpečenstvo vidím v tom, že Putin je momentálne veľmi očarený Alexandrom Duginom, ktorý je blázon, čistý blázon, ale veľmi vplyvný. Ja by som ho prirovnal k takým neokonzervatívnym mysliteľom z amerických neokonzervatívnych think tankov, ktorí pobalamutili Georgea Busha tými apokalyptickými víziami a rovnaký vplyv, alebo podobný vplyv možno badať v prípade Alexandra Dugina a jeho vplyv na Putina. V každom prípade Putin je pragmatik, ktorý si mocensky vyberá to, čo sa mu hodí. A je prirodzené, že ten hlavný rozdiel medzi Európskou úniou a Eurázijskou úniou je v tom, že kým tuto sa dohaduje čoraz viac štátov a nevedia sa dohodnúť, ako sme to videli včera, Eurázijská únia je projektovaná ako projekt, kde Rusko bude centrálna mocnosť a je evidentné, že to ostatné okolo sú obežnice, ktoré využívajú výhody, ktoré im z toho plynú. Zachrániť, čo sa dá, ťažko polemizovať z dohady, že Rusko sa teraz snaží o nejaké ovládnutie. Poviem to takto. Poznám jedinú krajinu, ktorá hovorí dlhodobo, vyše 60 rokov, že chce vládnuť svetu a že chce viesť svet. A to sú Spojené štáty. Nikto iný nemá takúto oficiálnu doktrínu, nejaký, ktorú opakuje každý americký prezident, že musíme viesť svet. Cieľom Ruska, cieľom Putina, ak chcete, nie je viesť svet, ale samozrejme mať svoju sféru vplyvu, zdvihnúť Rusko opäť na tú trajektóriu moci a urobiť z nej jeden z polov moci, ale o to isté sa snaží Čína, o to isté sa snažia spomínané štáty BRICSu. Proste sme svedkami, ak tu niekto hovorí o zdochynajúcom psovi, tak ja hovorím, ak je niekto zdochynajúci, tak to je monopolárny svetový poriadok, ktorý sa postupne zmení na multipolárny, ale akým spôsobom sa bude uberať, tam je ešte možných mnoho scenárov a nie všetky sú bezpečné. Ja považujem za naozaj nebezpečné, ak to pochopíme, ak celé tie aktivity,
ktoré vznikajú, pochopíme tak, že našou úlohou je bojovať proti Eurázijskej únii a naopak. Myslím si, že ani toto v zásade nie je primárnym zdrojom vzniku Eurázijskej únie. Proste Rusko chcelo prirodzene naplňať svoje záujmy, ktoré môžu byť aj sú odlišné od záujmov Európskej únie, od záujmov Spojených štátov amerických, ale nemožno sa tomu čudovať a tento vzťah nemusí byť za každú cenu konfrontačný a už vôbec by sa nemal diať na princípe, že sa budeme navzájom poškodzovať. To, že vznikla Eurázijská únia práve v tomto čase, je len urýchlením istého procesu, ktorý mal vyvrcholiť pôvodne až na budúci rok, ale všetko to urýchlila ukrajinská kríza. Toto je pointa ukrajinskej krízy. Základný geopolitický spor Spojených štátov a Ruska, v ktorom je Ukrajina iba pešiakom a Európska únia pasívnym pozorovateľom. Proste Ukrajina, ktorá mala byť pôvodne súčasťou Eurázijskej únie, donútila Rusko na poslednú chvíľu veľmi rýchlo konať, pôvodne mala čakať ešte na Arménsko a na niektoré stany, ako sa hovorí Tadžikistan, Turkmenistan a tak ďalej, ale urýchlila celý proces práve preto, aby mala určité základy, pretože aj Rusku ide prirodzene o svoje záujmy. My tu môžeme strašiť verejnosť tým, že Rusko má imperiálne ambície. Samozrejme, že ruské myslenie je dané tým, čo som povedal, môžete to nazvať ideológiou. Eurazianizmus je samozrejme, v istom zmysle je to politická ideológia, ale ten politický priestor Ruska, to vedomie, že Ukrajina je kľúčom k bezpečnosti Ruska, to je niečo, čomu by sme sa nemali veľmi čudovať. My môžeme a mali by sme podporovať Ukrajinu v jej slobodnom rozhodnutí, ale nemôžeme sa čudovať mysleniu Ruska, ktorého bezpečnostné uvažovanie stálo vždy na tom, že bezpečnosť Ruska sa opiera o hĺbku jeho krajiny. Od napoleonských vojen a vpádu Hitlera platí táto téza, že Ukrajina je sakramensky dôležitá pre bezpečnosť Ruska. A zároveň tešiť sa z toho, že by Rusko malo byť akési slabé, nezabúdajme na tlak islamských štátov. Nezabúdajme na to, že keby nebolo Ruska, tak Američania a jeho umožnenia koridorov, tak Američania by už z Afganistanu dávno utiekli. Že tá úloha Ruska v zadržiavaní militantného islamu je mimoriadne dôležitá a že keď sa Rusko jednoducho rozhodne vytvoriť si takýto zväz, my by sme skôr mali hľadať odpovede na otázku, aké sú naše záujmy, ako strašiť tým, čo chce Rusko, lebo rovnako by sme mohli strašiť naopak a pýtať sa, či je naozaj v záujme Európy byť neustále v područí nápadov Spojených štátov. Čo napríklad, či je naozaj v záujme Európy, aby či už spomínaná transatlantická obchodná zmluva, alebo napríklad otázka, ktorá podľa mňa, ja sa tým nikdy netajím, hovorím to dávno a budem to opakovať aj naďalej, ktorá bráni emancipácii Európy, a to je prítomnosť amerických vojakov. Čo robia americkí vojaci v Nemecku? Je Nemecko ohrozené? Ak nie je ohrozené, z logiky dejín vyplýva, že ak treba chrániť Nemecko, ak ho netreba chrániť, potom ho treba asi kontrolovať. A v tom je celý problém. Európa sa nikdy nedá dokopy a nikdy nebude môcť uvažovať o federácii, ak bude len pasívne prijímať alebo pasívne diskutovať o projektoch, ktoré sú mimo nej a ktoré sa jej netýkajú. A druhá vec je, že my stále nemáme v zálohe ten plán B. Preto neviete si predstaviť, koľko sa momentálne v neevropskom priestore, samozrejme, ja to môžem posúdiť len, čítam latinskoamerický priestor, ruské, koľko sa hovorí o dezintegrácii a o blížiacom sa rozpade únie. My nemáme pripravený plán, samozrejme, že našim prvoradým záujmom by mala byť Európska únia,
Ale ak sa tento plán nevydarí, ja si myslím, že treba myslieť aj na niečo také, o čom uvažoval pred 70 rokmi Milan Hoxha. O integrácii Strednej Európy a primárne nedopustiť, aby sa Stredná Európa opäť raz stala akýmsi nárazníkovým pásmom bojov medzi Ruskom a Nemeckom. Lebo Rusi a Nemci, vidíme to aj teraz, Rusi a Nemci sa vždy dokázali dohodnúť a Stredná Európa na to vždy dopláca. Nemyslíme na to, čo by malo byť našim bytostným záujmom a potom prepadáme myšlienkam, ktoré už ako ja veci analyzovať neviem. Ďakujem veľmi pekne za vašu odpoveď. Ja mám ešte takú otázku. Vieme, že vznikom Euroazijskej colnej únie vlastne Euroazijská colná únia má určitý dopad na medzinárodné financie alebo bude mať. A ja by som chcela počuť teda váš názor, či môže nejako ohroziť euro alebo dolár. Poprosím pána Koviča. Euro nemá absolútne nič, ani aktivity tých štátov, ktoré nejakú banku, aby si vyrovnávali napríklad kurzové šoky a rozdiel v bilancii, to je absolútne nič. Ja sa rádim a dovolím k tomu, že sa pán Santor pokračoval pán Skvela ako žasnem, ako raz. Počul som o rozpáde troch komunistických federácií, Československo, bývalá zjednotená Federálna republika Jugoslávie, ako sa boli trestli a dobre. Potom som počul zvláštny výklad marxizmu, leninizmu a vplyvu na Putina. Poprvé, čo je marxizmus a čo je leninizmus, sú dve rôzne veci, sme si nešibli. Je to taktický a teoretický. A dobre, ale ekonomicky je to hlavne rozdielne, ale nechajme to tak. Fakty, máte tie vaše tablety, čo všetko dneska ste vybavení, online celý svet, tu prechádzuje všetko dobre. Strpami kráľom to trochu nevadí. Prečo som s tým sem, ešte raz opakujem, sú to buksové, budem to páčiť, zabíjať papier. Medzinárodný menový fond snáď nevadí nikomu, ako argumentačne tuto, neutrálne hodnotovo. Podmienky požičky Ukrajine, špeciálne z mája 2014, teraz vynechal Ukrajinu. A správa 2014 júl, neviem, 4 dní, artikel 4 konzultácia, stav report, Ruská federácia, hodnotenie ruskej ekonomiky. Pán Samson, prvá vec. Viete, prečo Rusi sú Putina? Nie preto, že dokázajú štáce platiť, čo ste tu rozprávali, ale pretože v roku 2000, po istom Jelcinovi, cca plus minus, mali HDP na hlavu, už teda čisté po odčíslení inflácie 4 000, dneska majú 7 000 HDP na hlavu. Pretože nezamestnanosť 11 to nám po kríze. Rusko je presne medzi Mexikom a Argentínou, pokiaľ ide o hrubé investície a viac než Poľsko a Slovensko a Brazília mimochodom. Môžete to povedať. A pokiaľ ide o ICOR, to je Intrinsic Capital Output Ratio, čiže hrubý ukazovateľ z HDP, kapitálová vybavenosť po náročnom sporu produktu, tak Rusko je pod Mexikom, pod Brazíliou, pod Slovenskom, pod Estonskom dokonca, ale pred Tureckom, to znamená, že tá ruská ekonomika, energeticky náročná a tak ďalej, svojím spôsobom je to lepšie, hľadiska toho, koľko si kapitál bere na obmenách svojho produktu, ako je, napríklad budem citovať Brazília, Slovensko, Mexiko, blablabla, Estonsko. Toto je okúlo, pre Rusko to nie je zaujímavé, pre vás trošku počíte. Ale, pokračujem ďalej. Viete, prečo majú Rusi radi Putina? Lebo reálny rast miest a produktivita, rozdiel 2000 až 2013 bola vždy, dokonca aj v kríze, v prospech rastu miest. Reálne. Čo vôbec nebude po období do roku 2099, čiže do obdobia, kedy bez nejakého zosmiešňovania alebo zľahčovania tónu vysokoodborného pobehovali po Rusku poradcovia po Ukrajine typu Havlivišina, to poznám Marcinčík, tuto mimochodom smerák, poradcovia typu Schleifer Višny a ich manželky, ktoré obchodovali s ruskými dlhopismi a podobne a Rusko sa fantasticky rozvíjalo. Toto je plán
vlády oficiálne konzultovaný z MMF, revidovaný na predaj podielov v ruských štátnych firmách. Dneska dostali pre embargo v USA, pokiaľ viete, na dlhé peniaze za 90 dní. To sú tie sankcie, ja smiešne to budú mať. Čítam, Sberbank, VTB, Rostelekom, Nerafur, nemôžem to všetko čítať, dokonca rozsmeť. Má byť vlastne do 2 rokov, do 3, no z veľkej časti privatizované. Čiže vyhovie sa, že to požiadavky teda by netvrdilo, že to sú stále iba nejaké beztransparentné štátne čaké máche, účtovné a podobne. A čo je podľa mňa najdôležitejšie, keď asi najťažšie je pochopiť vývoj ich hrubého dlhu podľa maturity, čiže podľa splatnosti. Od roku 2003 klesol z 30%, projekcia 2013 na 15% pri poklese cien ropy, ako minul asi už 4 roky po sebe, čo to je evidentné. A ďalšia vec, viete, čo najdôležitejšie z toho všetkého spravedlného, že ich kompozícia verejného dlhu sa nahradila od roku 2003 z 20% podielu na HDP v cudzej mene na dnes menej ako 2%. To znamená, ruský verejný dlh, vlastne ruský dlh, alebo iný investor. Ako? Ja nemávam taký odpoveď. Považujem za niekoho, kto podobne ako na Slovensku, keď stranu Smer SD vydáva za nebodaj komunistov, čo je najznámejšia zastierka diletantizmu ideového, tak v Rusku, keď ma vydáva Putina za nebodaj sociálneho demokrata, to je čo podobné, tak to asi nikto z nás. Áno, je to ťažko definovateľný európsky politik, z európskych klasických politologicko-šlastologických definícií, ale pre mňa osobne chvála Bohu, že po Jelcinovi nastúpil, a teda po tej zábavnej fínsko-saunovej eskadre, čo tam bola, a že to nezvládla všetko, to je pravda. Ja vidím veľké rezervy v Rusku, pokiaľ ide o reštrukturáciu ekonomiky. Mnohé veci sa vôbec nepodarili, mnohé plány boli veľké, než vôbec boli niekedy realizované, rôzne vieslo-technické parky a podobné záležitosti, čiastočne aj čisto odborné nezmysly, som povedal, to je v tom časom aj prišli. Ale predpokladám, že by kandidoval ešte 3-krát, čo týka prezident. To asi robiť nebude. A toto sú čísla, ktoré vyšli, neviem, tento týždeň, a ktoré si čekol MMF. Tak snáď by mali mať nejakú relevanciu. Mimochodom, keď som hovoril o tom, ešte využijem čas, lebo to sa nedostanem dlhšie. Problém Európy dnes je v tejto hre, ktorý ste vieri, že robí politiku úspor, drží euro silou mocou štátu, ktorý dalo by nemalo, špeciálne v Taliansku, Francúzsku, Španielsku, ani to nakoniec nebude. A po tretie, časť európskych elít, politických, podnikateľských, aj dokonca národných, by som povedal, špeciálne nemeckých a tak ďalej, hraje kadejaké hry, ktoré vôbec nemajú nič s nejakou oficiálnou líniou, tvrdo voči Moskve, voči Minsku, voči Kijevu a tak ďalej minúť. Proste biznis, ako obyčajne. Ja môžem tu hovoriť celé hodinu tých konkrétnych prípadov, a to dokumentujem. Aj z americkej tlače napríklad, kde sa čudujú, že na jednej strane bojujú a druhej strane všetky neskutočného rozmeru, preto aby potopili vlastne európskych konkurentov niektorých. Ale problém Európy je takisto vo svete 30 rokov, 40 rokov sa zvyšujúca príjmová majetková nerovnosť. A keď si dovolíte, toto je správa Nemeckého inštitútu pre hospodársky rozvoj. To je hlavný nemecký think tank, vládny, napravujú prognozy a tak ďalej. Oni sami už nadávajú nemeckej spolkovej vláde, že pokiaľ Európa celkovo a nemecká spolková vláda nenaštartujú verejné investície, obnovu ekonomík, aj verejného sektora, aj iných teda odvetví, tak zamestnanosť v tomto globálnom svete ešte s dohodami TTIP, ISA a podobne nebude žiadna. Aj napríklad ako je zaujímavé demografii. A čo je úplne naša sranda, máte tabulky na konci za obdobie 13 rokov za všetky členské štáty EU, nie je 28, pokiaľ viem, kapitálová faktorová produktivita, efektivita kapitálu voči HDP, voči pracovníkov, TSP a tak ďalej, nebudem zdržiavať. Štáty, ktoré mali úvodovkách najefektívnejší kapitál 13 rokov, najlepšie ho kombinovali s prácou,
A z toho si vyberali podnikateľa najväčšie zisky sú Rumunsko, Slovensko, Poľsko. Každý tieto tabulky. Tie západné štáty stagnujú. Možno Grécko, ktoré má svoje problémy a tak ďalej. Čiže kto a čo vlastne chce dneska prezentovať za slovenskú vládu v Bruseli, za slovenských europoslancov a preďakých tajčov? V podstate Slovensko s rovnou Ukrajiny a Európskej Ázie nerobí nič. Dnes, včera bol predseda vlády pán Fico na schôdzke v Bruseli, teda na Európskej rade, predpokladám, prišiel s tým, že povedal, bude reverzný tok plynu 7 až 8 miliard kubíkov na Ukrajinu ročne. Dneska na Bloombergu nejaký rusko-ukrajinský príčinlivec už hovorí o 10 miliardách oficiálne. Čiže celý reverzný plyn bude vlastne šéf pre Eustream a pre GNT a tak ďalej, ktorý bude sponzorovať Európska únia, pretože v tomto materiáli o Ukrajine, aby dostala špeciálny úver, si prečítate okrem iného, že ceny plynu ukrajinské importné sú $300 a pre domácnosti subvencované 50. Celý vtip bude v tom, že Európska únia, Slovensko, eurozóna, vrátane rozpočtu, ešte aj vy budete subvencovať sociálne dávky a mzdy na Ukrajine, dneska tvoria 60% rozpočtu ukrajinského, ktorý je dnes v bezvládnom stave, a budete subvencovať ceny plynu, aby náhodou tam niekto neurobil v decembri znovu nejaký Majdan, že tento premiér nebol zrejme. A tomu nepomôže nič. Ukrajina je neriešiteľný problém a bohužiaľ, a to ešte sa k tomu dostaneme, je to klasická ukážka globálneho kapitálu bez akýchkoľvek demokratických pravidiel, pretože tak USA, ako Európske štáty únie, ako Európska únia a nakoniec aj časť ruských oligarchov si tam v podstate vybavujú vlastné všetky. A vôbec nezaujíma nejaký Luhansk alebo nejaký povstalci v Donecku, to je divadlo. Ďakujem pekne, ja sa podotknúť, že naozaj diskusia na rýchlo beží a ja chápem, že keď sa človek rozhovorí a má veľa informácií, tak je ťažké to ukončiť. Len by som vám poprosil aj hostia, aby zohľadnili čas, ako nám beží. A teraz dáme priestor divákom. Ja navrhujem v tomto prvom bloku 3 otázky, aby ste sa prípadne zamerali na niektorého z našich hostí, aby sme ich všetky teda nejakým spôsobom vyspovedali a potom budeme pokračovať s ďalšími otázkami. Takže prvá otázka, kto má tú odvahu. Inak chcel by som medzi nami privítať aj pána Beskida. My sme možno na ňu aj trošku pozabudli. Pán Beskid je z inštitútu, teraz neviem, čo to je správne, Inštitút bezpečnostných štúdií, Akadémie obrany, Milana Rastislava Štefanika v Liptovskom Mikuláši. Možno, aby vás aj tak nadnadil na nejakú ďalšiu otázku. Zuzka, poprosím ťa mikrofón pre pána Beskida a potom samozrejme budeme pokračovať s otázkami. Som bol predstavený. V podstate problematike Ukrajiny sa venujem posledných asi 12 rokov. 6 rokov z toho som pôsobil zahranične priamo na Ukrajine, v diplomatických službách. Skôr som zameraný na tú bezpečnostnú problematiku, ako na ekonomiku a ďalšie veci, lenže bohužiaľ viem, že tá bezpečnosť je širší pojem, takže keď hovoríme o bezpečnosti, musíme hovoriť aj o tej ekonomickej, environmentálnej a ďalších bezpečnostiach. Faktom je, že ako sa pozrieť na každý problém. Samozrejme, keď budeme pozerať na tú krajinu len rízo ekonomicky, tak môžeme povedať samozrejme, že je pred krachom táto krajina. V podstate bez Medzinárodného menového fondu, bez ďalšieho sponzorovania, bez ďalšej pomoci vrátane Európskej únie, táto krajina nedokáže sa dostať z tých problémov, ktoré tam sú. A kde je príčina, už tu zaznelo niekoľkokrát, celá príčina je v tom, že krajina je značne skorumpovaná, myslím tým tí, ktorí o tom rozhodujú a sú pri zdrojoch financií a oligarchovia zbohatli z večera do rana. Naposledy to bola Janukovičová celá rodina, kde jeho syn sa dostal v podstate v priebehu 3 rokov vládnutia Janukoviča zhruba na 10. 11. miesto najbohatších ľudí na Ukrajine. To hovorí už o všetkom, že to nie je o biznis plánoch, ale o tom, ako sa dajú sa prihrieť ruky na tej ekonomike, ktorá tam bola.
Keď hovoríme o tom geopolitickom rozmere, pravdou je v tom, čo to už aj zaznelo, že Ukrajina má tú smolu, že tak ako Európa a Amerika má len záujem, tak má samozrejme záujem aj Rusko, ktoré bez Ukrajiny si to dosť dobre nevie predstaviť, vidí tam svoju sféru vplyvu a o Ukrajinu išlo už aj v oranžovej revolúcii v roku 2004, veľké nádeje sa vkladali potom v roku 2010 do Janukoviča, ten bohužiaľ ten projekt, ktorý na začiatku šiel v Charkovských dohodách, podpisoval všetko možné aj nemožné. Jedine, čo splnil, tak to nechal černomorskú flotilu na Kryme a všetko ostatné realizoval tak, aby to bolo výhodné len pre jeho rodinu a blízkych jeho známych, ktorí ho sponzorovali a držali pri zdrojoch nad vodou, vrátane Achmetova, ktorý dnes dopadol tak, ako dopadol, že z Donbasu musel utiecť, sedí v Kieve, ale bál sa jednej veci, aby nemusel utekať tak, ako to bolo za Trumčenkovej vlády a vládnuť z Monaka a riadiť si svoj systém, svojej firmy na Ukrajine z Monaka, až po pade Timošenkovi mohol sa vrátiť. Takže teraz vidíme, že oligarchovia na Ukrajine v podstate vracajú sa naspäť v inej podobe. Stačí sa pozrieť od kabinetu alebo prezidentského aparátu, ktorý je vytvorený, ktorí tam sedia, Rady obrany štátu a ďalších, vrátane nového ministra, ktorého tam dosadil zakarpatský oligarcha Valoga. Takže to je v podstate celý systém, ktorý je prepojený zase na oligarchov, len s iným smerovaním. Keď tam predtým bolo smerovanie takzvané za Kučmu aj vpravo, aj vľavo, to znamená, že chcel podojiť dve kravy naraz, aj európsku, aj ruskú, tak za Juščenka to bolo jednoznačne proti Ruska, rusofóbna politika so zmenou Janukoviča, v podstate tie nádeje, ktoré vkladal Putin pripojeniu k celnej únii, zapojeniu do Euroazijskej únie padli a hľadal sa teraz nový, samozrejme, kto by mohol byť pokračovateľom, pretože vieme dobre, že ten Donetsk a Luhansk je len, tak ako bol povedaný takisto, je len jednou z takou figurkou na tej šachovnici, kde sa teraz hrá, a to je destabilizovanie situácie. O mnohom môže nám vypovedať situácia, ktorá by mala prebehnúť, a to sú predčasné parlamentné voľby, niekedy v októbri, zatiaľ termín
takáto situácia nenastala v krajinách, ktoré sa stali členmi Európskej únie, po prípade NATO. Situácia, ako sa stala na Ukrajine, začala anexiou Krymu, ozbrojenou intervenciou a okupáciou Krymu, za ktorou konec koncov sa Európska únia neskrýva za niečím, čo sa dá premlčať, hoci sa s tým zmierili. A to je len Krym, čo stratili. Teraz už bude ruský, napriek tomu, že Európska únia bude existovať na budúce 40 rokov, nebude uznávať a posunie sa súčasť Ruska, ale Ukrajina nebola nejakým spôsobom viazaná. Teraz si Rusko netrúflo nič takéto a ja pochybujem, že si to pri Slovensku trúfne. Ani neviem prečo by to robilo. Slovensku je zatiaľ v tejto historickej etape pre Rusko strátené najvyššie Slovensku je plnoprávnym členom, takže má ten svoj slávny, nikdy nepoužitý s výnimkou Afganistanu, ale v Európe nikdy nepoužitý článok číslo 5. Nie je pod veľmi efemérnym článkom číslo 4. No, pán kolega, my sme spolu všeličo zažili a keď som si nepamätal, ako sme sa hádali o otázke Kosova, tak by som vám ten záujem o Krym aj uveril, ale proste ak tu hovoríme o nejakom medzinárodnom práve, tak akože by som očakával aspoň trochu konzistentnosti v takýchto názoroch. Nehovoriac o tom, že článok 4 spájať s Ukrajinou, viete, to už nechám na každého. Pozrite si, nemusíte byť odborníkmi na medzinárodné právo, pozrite si Washingtonskú deklaráciu, je to veľmi malý dokument na 1,5 strany a pozrite si znenie článku 4. Proste toto sa vzťahuje na členské štáty NATO, nie na nejaké príbuzné. Dokonca ani operovanie tým, čo sa v našich médiách často operuje Budapešťanským protokolom, je postavené na vode, lebo je to vyhlásenie 3 prezidentov, už bývalých, ktoré nebolo ratifikované parlamentami. Z toho vyplýva jednoznačne, že z medzinárodnoprávneho hľadiska nie je možné vymáhať akékoľvek záväzky na základe vyhlásenia 3 prezidentov. Je to svinstvo, ale je to problém Ukrajiny, že si to nedokázala svoje bezpečnostné záujmy ochrániť tak, ako by sa žiadalo, ale proste na tomto postavené rozhodne nemôže byť. To sú buď budeme vyznávať elementárne princípy, a o tomto všetkom nie. Toto je dôsledok, nehovorili by sme tu o Kryme ani o ničom inom, keby sa tieto veci nezačali Kosovom. Lebo to, že Kosovo nebol precedens, to už môže popírať ten, kto naozaj poprie nos medzi očami, pretože od toho sa odvíjalo všetko. Od toho sa odvíjalo Abcházsko a Južné Osecko, ktoré bol zasa celkom iný problém. Od toho sa odvíjali všetky ostatné aktivity, proste dnes je medzinárodné právo na súborom interpretácií, aj takých, aké ste tu mali možnosť počuť. A aj preto hovorím, že jednoducho je nanajvyš akútna potreba začať uvažovať a diskutovať o úplne nových pravidlách medzinárodnej bezpečnosti, lebo tie, ktoré sú dnes, už zjavne nikto nerešpektuje a interpretuje si ich podľa toho, ako sa tomu hodí. A ešte k tomu Turecku, možno ste to len zle povedali, ja kvitujem to a súhlasím s tým, že váha vplyvom Turecka rastie, ale hovoriť o tom ako o najdôležitejšom či najsilnejšom štáte, to asi nie je to vzhľadom, neviem, či si to myslím, ani ekonomicky, ani politicky, ani bezpečnostné. Fakt je, že Turecko je vo veľmi zaujímavej pozícii, lebo aj Rusko má záujem o ekonomické vzťahy s Tureckom, ale tá trajektória, objavujú sa dokonca úvahy, či by Turecko nemohlo byť v Eurázijskom zväze, podľa mňa nie, už len vzhľadom na to, že ono je v tom NATO a zasa replika na to, že čo si takéto sa v krajinách NATO nestáva, spor Grécka a Turecka, ktoré boli niekoľkokrát v ozbrojených konfliktoch, ukazuje niečo iné. Ukazuje dve veci. Jednak, že NATO funguje na princípoch, že nezasahuje do sporov členských štátov. Teda keď ste sa spýtali, či je možné, aby sa niečo také stalo na Slovensku, keby bolo, možné je vždy všetko
otázka provokácie. Jan Čarnogórsky má dokonca jednu víziu, ktorú nehovorí nahlas, ale mňa z nej mrazí, ako sa dá vyprovokovať konflikt na južnom Slovensku zo strany Maďarska. Ale to sú, viete, to sú také úvahy, že momentálne nie je tá situácia nastavená tak, že by na Slovensku sme mali uvažovať o nejakom takomto scenári, ale to, ako skončím s tým, lebo zrejme tu jednoducho treba hovoriť 1000-krát, lebo hoci na to boli už analýzy onakrejších ústavných a medzinárodných právnikov, tak zrejme to treba opakovať do nekonečná, lebo sa to spochybňuje. Článok 5 nám nedáva žiadnu automatickú záruku, že nám veľmoci prídu na pomoc. Článok 5 je formulovaný zvlášť a naschvál tak, a formulovaný tak práve zásluhou Spojených štátov, ktoré zmenili pôvodné znenie v Senáte pri prerokovávaní základnej zmluvy v 49. Že pôvodné znenie, ktoré bolo áno, že v prípade napadnutia sú všetky členské štáty povinné prísť vojensky na pomoc, bolo zmenené na to, že v prípade napadnutia si členské štáty vyhradzujú právo použiť všetky prostriedky, ako uznajú za vhodné. Prostriedky, ktoré uznáte za vhodné, môžu byť výhražky, obväzy, deky alebo iné prostriedky. Hej? A toto nie je svojvoľná interpretácia, toto je interpretácia týmu 20 medzinárodných právnikov, ktoré si v 97. dal vypracovať Kongres Spojených štátov, keď sa obával, že by museli ísť americkí vojaci umierať za nejakú Budapešť. Proste o tom toto je, že spoliehať sa v dnešnom svete na záruky Severoatlantickej aliancie je strašne naivné. Nerobia to ani Poliaci dokonca, známi rusofóbi, ktorí chcú mať silnejšie vzťahy, bilaterálne bezpečnostné vzťahy so Spojenými štátmi, lebo neveria aliancii. A naša historická skúsenosť nám tiež hovorí, sme tiež mali pred Mníchovom veľmi silné dohody, ešte silnejšie dohody s Veľkou Britániou a Francúzskou o automatickej pomoci v prípade vojenského napadnutia a Mníchov nie je o tom, že treba zbrojiť. Mníchov je o tom, že v rozhodujúcej chvíli sa na nás mocnosti vykašľujú. Takže ak sa pýtate, ako zabrániť možnej situácii, ako môže malý štát zabrániť takéto situácii, môže zabrániť jediným spôsobom, lebo on nikdy nebude mať záruky v nejakom veľkom spojencovi. Dokonca musím povedať, že ani neutralita nie je 100% zárukou, príklad Belgická v prvej svetovej vojne. Malý štát, najsilnejšou zbraňou malých štátov je medzinárodné právo. Podporovať, tlačiť, posilňovať zdokonalovanie medzinárodného práva je najväčšou zárukou akokoľvek nedokonalou, najväčšou zárukou existencii malých štátov. Ďakujem veľmi pekne, Šuška Božiš. Veľmi krátko, lebo aj pán Chmela reagoval na pána Samsona, ak sa k tomu vyjadrila pánu Vítkovičovi, dáme zároveň záverečné slovo. Naozaj čas uteká a najvyšší čas sa poberať túto myšlienku. Dobre, aj na tomu expoze treba si prečítať predovšetkým dohodu medzi Ukrajinou a NATO z roku 1997, že sa Ukrajina stavia na ochranu článku číslo 4, čo nie je ochrana. To, že pôvodne v roku 49 Atlantických chartier Ukrajina nebola spomenutá, je samozrejme prirodzené, pretože nebolo spomenutá strategické partnerstvo medzi Ruskom a NATO. Nakoniec strategické partnerstvo od jednotného aktu v roku 1997 viedlo k tomu, že zo Sovietskeho z Ruskej federácie sa stal strategický partner. Z Ukrajiny sa stal strategický partner, na ktorého sa vzťahuje článok číslo 5, ktorý vás neobráni pred agresiou, ako sa ukázalo. Ja som hovoril o empirickom dôkaze. Môžeme špekulovať o tom, či naozaj, keď je vojnová kríza alebo vojnová situácia, či nám to pomôže a nepomôže, či Slovensko nedopadne ako NATO, ale zatiaľ sa to nestalo. Naše dohody pred vojnou s Britániou a s Francúzskom boli žiaľ zrušené za
ešte raz opakujem, Rusko sa nikdy neodvážilo zaútočiť na niektorú z členských krajín NATO. Kosovo tu úplne vynechám, pretože mám taký pocit, že na Kryme sa dali ukrutnosti, že tam Ukrajinci trhli, zabíjali krymských muslimov, ale ja si myslím, že to tak nebolo. Že to bolo skôr v Kosove, tam padli srbské ozbrojené jednotky a dokázali v priebehu niekoľkých týždňov vyhnať milión Kosovčanov z Kosova. 100 000 ľudí opustilo Kosovo, ešte kým padla prvá bomba. 100 000 ľudí, ostatné 10 až 100 000 boli na ceste. To znamená, tu by som radšej pomlčal o tom, aký je rozdiel medzi Kosovom a povedzme Krymom. Z hľadiska medzinárodného práva, tu týmto skočím, z hľadiska medzinárodného práva pravdu poviem, ma to až tak veľmi nezaujíma a veľmi súhlasím s pánom generálnym tajomníkom OSN, pán Kim Moonom, ktorý medzinárodné právo sebakriticky označil za niečo, čo absolútne zlyhalo. Mal tým na mysli Sýriu. A my sme mali v roku 95 Rwandu, kde nejaké medzinárodné právo nebolo porušené, boli porušené ľudské práva, ale nejaká rezolúcia Bezpečnostnej rady OSN neprikazovala nejakej skupine krajín alebo niektorým štátom zasiahnuť. Milión ľudí to unieslo, ale medzinárodné právo bolo spokojné. V Sýrii medzinárodné právo, áno, ale čisto, je tu organizácia s najvyšším mandátom OSN, ale táto organizácia je skôr taký nutným zlom a myslím si, že keby ju zrušili, tak to bude dobré, iba že nič lepšie tu tam nie. Asasu, ďakujeme z Eurázijského slobodného porsenia. Pán Vítkovič, na záver. Ja mám pár vecí k tomu, že poprvé musí byť nejaký povedzme, prečo dnes nefunguje, to je jeden najpôvodný, ale súhlasím s tým, že bez zásadného obnovia, to sa týka aj ekonomických inštitúcií celosvetových, respektíve tých integračných, ako pôjde zamýšľa, napríklad o nových, keď ešte zabudli, tie chaosy a dezintegrácie sa bude opakovať. A tie nerovnováhy práva a tie Rwandy, kde to nevyšli, lebo Rwandy ten globálny zlato nebolo po partnerov Zaire Kome, tam bola mali to kontrolu. Čiže toto je o práve končeniu, ale trošku takto. Turecko samozrejme nebude najväčšia ekonomika na svete, nebude aj najväčší zlotý veľkú dobrovku. Každopádne sme rozlišovali medzi dynamickým pohľadom a statickým. Ja hovorím o tom, vzhľadom k tomu, ako sa vyvíjajú tie najväčšie akoby neriešiteľné, že to pre exogéne vyvolávané problémy na Blízkom východe a tak ďalej, ktoré sa tu proste nebude a významnejšie vyriešiť. Veľmi sa čudujem niekedy, keď o tom diskutujeme s priateľmi, že fakticky my sa to plácame v tomto globálnom nejakom kontexte integračnom, multilaterálnom, stále v tom, že keď po druhej svetovej vojne múdri ľudia tohto sveta, ekonómovia mimochodom rozvojových, ktorí spolupracujú práve s OSN mimochodom, ako bol aj neviem Nikolás Klamor, alebo Thomas Mayer, alebo Ela Balasa konec koncov, Albert Hirschman, uvažovali, ako ten svet usporiadať tak, aby tie národné štáty dekolonializovali, mali identitu a mali tú ekonomickú perspektívu, tak uvažovali, radili a presadzovali niečo úplne iné, než vývoči Blízkeho východu. V Sýrii, bývalej Zjednotenej arabskej republiky a teda používame z hľadiska veľkých globálno-humanisticko, neviem akých ľudskoprávnych vlastne dnes. My sme nedovolili vyrásť vnútornými ekonomikami, to nie je to traja, aspoň ja určite nie je spasný. My sme nedovolili industrializovať tie štáty, čo sa pokúšali. Dostávať aj tie koloniálne siete, čo mali cesty, poslať tých mladých ľudí, tých inžinierov, technických, ale aj spoločenskovedných, nielen do Paríža, kde boli predtým, a do Londýna, ale aj do Moskvy chodili a nedovolili sme im stločiť tento cyklus rozvoja. A toto nie je chyba nás dvoch, ani troch, ani tých ostatných. Jednoducho to je veľká hra, ktorá práve bez návratu sveta k tomu, aby bol opäť svetou suverénnym národnou štátom federalizovaných nejakou rozvojovou
nedemokratické, aj časti európskych inštitúcií, nepriamo volené, nemajú žiadny zmysel. To je chaos, čo zažívate dnes, čo zažívame niekedy až nezvládnutelný informačný smog, keď ste zavalení z jednej strany, z druhej strany, z každej nejakej záujmovo viac či menej manipulované a maskované proste čiastkovej implikácie. Tento bude stále. Jednoducho, my si nevieme, už len ukončím, my si nevieme spraviť poriadok doma, to na Slovensku, s vecami, ktoré tu vidíme 5 rokov, že nefungujú. A maskujeme to nejakými pseudoaktivitami, tak čo sa snažíme, ale môžeme sa snažiť v hlavách, ale reálne si ťažko urobíme napriek tomu, že tú suverenitu sa máme vždy zastávať, urobíme riešenie toho sveta, ale ja opakujem ešte raz, neumožnilo sa a neumožňuje sa ani dnes rovnocenne súperiť rozvojovým modelom tak, ako boli ešte po druhej svetovej vojne pôvodne zamýšľané. Robí sa to zámerná deštrukcia vojenskými zásahmi, ekonomickým vyderaním, investičnými dohodami, prípravami a tak ďalej. Toto ten svet sociálne ani ekonomicky politickou neuniesie. Čiže môže byť Ukrajina veľmi dlho, ale k tomu Slovensku, či to také niečo môže vzniknúť, to neviem, kde sme také etnické úsilia, kde sme takým spôsobom k tomu dostali. Ale verte tomu, že Slovensko to by nás napádalo. Veď 80% slovenského priemyslu zahraničného, poľnohospodárstvo neexistuje, mimochodom na Ukrajine 20% pôvodnej pôdy, ale sú vlastne rakúske a nemecké farmy a vlastníci. A 1% fariem EÚ dostáva dnes podľa poľnohospodárskej politiky 75% dotácií, ktoré prichádzajú do európskeho poľnohospodárskeho priestoru. Plinárne sme predali nejakým medzinárodným špekulantom domácim, teraz v princípe odovzdáme elektrárne od Talianov Rusom, máme tu Sberbank, že kto by nás už napádal, my sme všetkým vyvodili. Otázka je, kto keď vyvodil nám, hlavne vám, tak keď budete došli ešte ako vytraje. Poďakovať našim hostom, ktorí sa diskusie zúčastnili. Poprosím pre nich pohles. Takisto by som sa chcela poďakovať všetkým zúčastneným, členom našej organizácie, verejnosti, médiám, všetkým, ktorí sa zúčastnili tejto diskusie a tešíme sa na ďalšie.